Super. Uh, poprosil som Peťa ráno, keď som prišiel, vravel mi svedectvo, a, ktoré zažil počas týchto dní. A veľmi sa mi to páčilo, pretože je to v kontexte s tým, o čom uh, hovoríme, čím sa zaoberáme počas týchto dní. Takže poprosil som ho, aby sa s vami podelil. A Peťo je veľmi zaviazaný, odovzdaný evangelista. Od začiatku, ako začali sme robiť túto evangelizačnú službu, uh, bol medzi bratmi, Uh, jeden z najvernejších, takže vypočujte, je to veľmi vzrušujúce. Tak, ahojte. Uh, stalo sa to tak 5 týždňov, niektorí ste to už počuli, lebo chodí, chodíme spolu, tak, uh, tak som im to hovoril počas evangelizácie. Uh, Stala sa taká vec, že počas roboty sme sa museli dostať na, na jedno miesto, a nevedeli sme tú kontaktnú osobu, sme nevedeli ani telefónne číslo, ani meno, ani presnú adresu, len sme vedeli, že je niekde na Vajnorskej jedna pani. Tak sme tam išli a podľa toho už sme tam boli pred pol rokom, tak, tak len tak sme tam išli a zrazu sme stáli pred dverami a zrazu niekto otvorí dvere. A presne, presne tá pani. Hej, a hovorí, že koho hľadáte a ja, že vás hľadáme. Tak sme išli, vyriešili sme to v rámci roboty, už sme odchádzali a zrazu hovorí, že viete, čo sa mi stalo? A ja, že. No čo sa vám stalo? Že ja som mala predtým infarkt. A v zime som volala do vašemu šéfovi a on sa za mňa pomodlil cez telefón a ja som bola uzdravená. A ja som si potom spomenul, hovorím, že ale to so mnou ste volala. A že ne, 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 že on má také maďarské meno. Hovorím, tak ja mám dosť maďarské meno. A hovorím, že ale to bola sa, že, že Beče. Hovorím, že to som ja. A hovorím, že no tak to je super. A hovorím, že akurát posledná chvála bola o tom, že vieru mám, že to, čo hovorím, že to, to, to mi patrí. Vlastne ona volala, volí niečomu, že ešte jej bolo zle, ale e, akože ešte sa aj nekurilo u alebo lebo však my sme kurenári. A ja hovorím, že, že keď viem, mám zle, že ja som kresťan a mám na to vieru, že sa za vás pomodlím a Boh vás uzdraví. Hej? A ona, že, že super, že ja som kresťanka, že poprosím vás, že pomodlíte sa za mňa. Ale ja som ju poprosil, aby aby mi zavolala naspäť, keď sa udeje ten zázrak. Hej? A ona mi nezavolala. A hovorím, že a viete potom, prečo sme tu, že prečo akurát teraz mi to hovoríte? Hovorím, že nie, že... lebo tomuto môjmu kolegovi, ktorý je vedľa mňa, už dva roky kážem a hovorí, že neverí mi, že Boh existuje a že uzdravuje. Ona sa otočila a hovorí, že okamžite mu uverte, a, lebo Boh je živý a on sa za mňa pomodlil, a ja som sa uzdravila. A hovorí, že a viete čo, a choďte domov a povedzte to aj svojej žene. <laughs> a, ho a hovorím, že aby, aby, mi, aby mi dokázala, že, že, že sa to naozaj udialo, tak hovorí, že viete čo, že ja som a to povedala svojim synom, že som bola uzdravená, to, oni to videli a hovorí, že a krasopisne napísali vaše meno na taký papierik a neodídete, kým vám to neukážem. Hovorím, že vôbec sa nepotrebujem, hovorím, ale tak, a ta začala, nie, nemôžete odísť, tak začala akože hľadať. Vyhľadala také papiery, kde väčšinou, keď ja diktujem svoje meno, tak ani keď to diktujem, tak to nevedia normálne napísať. Ale one, a, a potom to našli a krásopísne bolo napísané, že, že skrze mňa ju pán uzdravil vtedy a vtedy. Wow. Tak, tak. tak. Ďakujem. Ďakujem. Takže my sa nehambíme za Svetého Ducha, nehambíme sa za Pána Ježiša Krista, za Evangelium, pretože je Božou mocou na spasenie každému, kto verí. Ďaká Bohu. Poprosím vás, nájdime knihu Súdcov, 4. kapitolu. Ja chcel by som dneska s vami rozprávať o príbehu Baráka a Debory. Baráka, nie Baráka, Baráka. Baráka a Debora mala barák určite, ale toto bol barák, hej? Pod palmou, presne. Palma bola na dvore. Pri baráku. OK, takže Debora a barák. Príbeh je celkom známy, vy poznáte knihu sudcov a ak s nami študujete Bibliu za rok, tak určite ste prečítali, možná, že predtým ste sa až tak veľmi k tomu nedostali, ale prečítali ste tento príbeh a práve preto verím, že ste aspoň ako tak v obraze, ja veľmi iba v hrubých črtách poviem nejaké veci z toho príbehu aby trošku sme ho zrekapitulovali, ale je pár myšlienok, ktoré veľmi sa ma dotkli, Svetý duch ich položil na moje srdce, aby sme sa nimi zaoberali počas dnešného dňa určitými pravdami z toho príbehu. A trošku poviem aj, čo sa týka toho kontextu. Vy viete, že my máme veľmi radi príbehy zo starej zmluvy. A sú kresťania, ktorí hovoria, že v dnešnej dobe už vôbec není skoro potrebné, aby my sme sa zaoberali starou zmluvou, aby sme sa zaoberali čítaním písma v starej zmluve, pretože hovoria, že dneska je Bohom Ježíš a do takých extrémov niektorí ľudia idú, že hovoria, že Boh starej zmluvy bol zlý, krutý a Boh novej zmluvy Ježíš je presný opakom, že je milosrdný, dobrý, Božia láska sa na ňom zjavila a tak ďalej. To sú tie najextrémnejšie výklady, ktoré niektorí ľudia majú a ja rád by som na úvod povedal jednu vec, že Božie slovo je ako celok. Stará a nová zmluva sú od seba neodlúčiteľné a je pravda, že my nepristupujeme dnes k Bohu na základe tých starozmluvných obetí, pretože máme jednu dokonalú obeť, Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Ale v liste Galackým nám Božie slovo hovorí, že zmluvu viery, ktorú Boh uzatvoril s Abrahámom, túto zmluvu nezrušil ani zákon, ani žiadne iné obdobie, túto zmluvu nejakým spôsobom nezrušilo. A dokonca nová zmluva, to, čo nám Biblia hovorí o spasení skrze vieru a o tom, že skrze vieru dostali sme prístup k vykúpeniu, ktoré prebehlo na Golgotskom kríži to je pokračovaním alebo nadstavbou tej zmluvy viery, ktorú Boh uzatvoril s Abrahamom. Abraham nemal žiadne prikázania. On iba poznal Boha, nasledoval pána a skrze vieru, vierou mu slúžil. Tak, ako v ňom Boh pracoval, ako Božie slovo v ňom pracovalo, Svetý duch, ako ho viedol, toto nasledoval a takým spôsobom slúžil k Bohu a Bohu to bolo veľmi milé a veľmi príjemné aj tieto príbehy starej zmluvy, keď študujeme práve z, týchto, práve z tohto aspektu, tak vieme tam nájsť veľmi veľa duchovných práv, o, o, ktorých už nová zmluva veľmi iba takým light spôsobom sa vyjadruje. Veľmi veľa práv je tam možné nájsť, ktoré nová zmluva už len nejakým spôsobom konštatuje, ale keď ich chceme do preštudovať, je dôležité poznať tieto príbehy. A ja, odkedy som sa obrátil, najradšej som mal rád tie kázania, kde práve tie príbehy starej zmluvy, boli spomínané, pretože jednak som dobre spoznal Bibliu, jednak tie príbehy boli také uchopiteľné, pretože boli z bežného života, boli z každodenného života alebo z bežných životných situácií a teda ľahko ich vieme aplikovať sami pre seba a ľahko ich vieme aplikovať pre svoj život. A stará zmluva nám hovorí jednu zaujímavú vec, ktorá aj nás sa celkom dotýka, novozmluvných kresťanov. A síce na živote synov Izraelových vieme si uvedomiť jednu dôležitú vec. A síce, že ako, ako veľkou prekážkou k tomu, aby ľudský život sa mohol rozvíjať, je tvrdohlavosť. A je to jeden veľmi zlý, ťažký hriech, o ktorom Božie slovo hovorí, pretože v Samuelovej knihe, v prvej samovoj knihe v 15. kapitole je napísané, že vzbúra je taký istý hriech ako čarodejníctvo a svojvoľa alebo tvrdohlavosť ako modlárstvo a bohovia. A v Biblii vidíme, že Boh skutočne naplánoval pre ľudský život rozvoj. Nikdy nechcel, aby ľudia celý svoj život prežili na jednej úrovni, dokonca ani z generácie na generáciu, keď sa prenáša život, nechcel to, aby každá jedna generácia ledva zubami nechtami udržala iba to, čo predtým mali ich predkovia. Nikdy to neplánoval, ani to nebola jeho myšlienka, dokonca ešte, aby zažili úpadok, ale Boží plán bol vždycky rást a rozvoj a je to pre nás dosť ťažko pochopiteľné. A Biblia iba v určitých obdobiach nám trošku, odzrkel, nám trošku odkryla to, že aké netušené možnosti sú v spoločenstve s Bohom pre jednotlivcov, pre rodiny, pre celé komunity, dokonca pre národy, aké obrovské možnosti sú v tom, keď ľudia poznajú Boha, uctievajú živého Boha, slúžia živému Bohu. A jeden veľmi dobrý príklad je napríklad Dávidov život a Šalamúnov život, pretože tam boli dve generácie po sebe a vidíme, že z absolútne ničoho, z obrovských problémov a úplne z ničoho Boh veľmi pozbyhol Izrael za dní kráľa Dávida a potom nasledoval Šalamún a to bol ešte kvalitatívny skok, aspoň to prvé obdobie, ešte skoro o 100 vyššie. A za dve generácie Izrael v tom období sa stal regionálnou veľmocou, stali sa veľmi silnými, veľmi vplyvnými práve vďaka tomu, že slúžili Bohu a mali spoločenstvo s Bohom. Ale to boli iba také určité obdobia. A my vieme, že bolo málo takýchto dobrých období v histórii Izraela, pretože poznáme písma. A vieme, že iba málo takýchto období bolo. A rovnako, keď sa pozrieme na životy ľudí, vidíme pomerne málo takých príkladov, že že ľudia by zažili taký obrovský kvalitatívny skok, čo sa týka svojho života, čo sa týka svojej rodiny, dokonca z generácie na generáciu, že by sa to podarilo odovzdať. Ale v každom prípade naša úloha je, aby s nádejou a s vierou sme pristupovali k Bohu, že vieme od Boha získať to najlepšie, čo pre nás pripravil. Amen. To je naša úloha aby v našom srdci bolo toto presvedčenie aj v tvojom srdci s touto vierou a nádejou, aby sme pristupovali k Bohu. Aj keď veci vôbec nemusia vyzerať ideálne, dokonca veľmi veľa problémov môže byť prítomných v našom živote. A väčšina ľudí, ktorí sa obrátia, znovu zrodia, uveria v Ježiša Krista, väčšinou prinesú obrovský batoh problémov so sebou. Väčšinou prinesú obrovský, obrovský batoh rôznych hriechov, rôznych konfliktov rôznych problémov, ktoré si prinesú zo sebou, pretože ľudský život je presne takýto, ale vďaka Bohu, skrze moc Božieho slova, skrze vplyv Svetého ducha zo všetkých týchto vecí, vie nás Pán oslobodiť a vie začať náš život budovať krok za krokom tak, aby išli sme smerom hore, aby náš život sa rozvíjal a aby išiel smerom hore. Ale práve tá história synov Izraelových je v tom zaujímavá, že vidíme, že znovu a znovu prichádzali do takého bodu, že práve pre svoju tvrdohlavosť stále chodili iba v určitých cykloch a, a, a ťažko sa dostávali práve do toho bodu, aby ich život vedel získať ten rozvoj a vedeli sa posunúť smerom hore to máme 40 rokov napríklad na púšti. Viete, že chodili v určitom kruhu, ale nevedeli sa posunúť smerom ďalej. A Božie slovo aj hovorí, prečo sa to stalo. Bolo to príčinou určitých hriechov a tá tvrdohlavosť, tá mentalita, ktorá v nich bola, a musela prísť úplne nová generácia, Jozová generácia, ktorá mala úplne inú mentalitu. Mojžiš sa naučil na prvej generácii určité veci, na prvej generácii tých ľudí, ktorí vyšli z Egypta a začal ich tak vyučovať Božiemu slovu, kniha Deutronomium je toho dôkazom, že úplne sa zmenila ich mentalita a oni získali tú mentalitu viery, získali obrovské odhodlanie, zaviazanie, nadšenie pre pána a pre Božie kráľovstvo a skutočne išli a obsadili kanánsku zem a dostali ju do dedictva. Ale potom, po Jozúovi, vidíme, že nepodarilo sa to, že druhá generácia by v tomto pokračovala, pretože tam začína kniha súdcov, trošku spravíme taký historický pohľad. A tam začína kniha sudcov a bolo to obdobie, ktoré trvalo zhruba niekde medzi 300-400 rokov. A znovu to bolo obdobie, ktoré bolo podobné ako tých 40 rokov na púšti, pretože znovu a znovu chodili v určitých cykloch, v určitých krúhoch a tam začína aj príbeh Baráka a Debory, aj začína týmto spôsobom. A poprosím vás, nájdime teda knihu sudcov, 4. kapitolu, nalistujte. A budeme čítať od prvého verša. A hovorí, keď zomrel Ehud, zase robili synovia Izraelovi to, čo je zlé v očiach hospodinových. Teda nie, že začali robiť vtedy, keď zomrel Ehud. Ehud bol jeden zo sudcov, my sme v období sudcov. A zomrel Ehud, ktorý bol jeden zo sudcov Izraelových, ktorých Boh pozdvihol. A on bol ten, ktorý to bola skoro ako služba prorokov, bola kniha, bola služba súdcov v tomto období. A keď synovia Izraelovi robili, robili hriechy, nasledovali zvyky svojich susedov, okolitých národov, padali do hriechov modlárstva, padali do rôznych sexuálnych nemorálností a, a nenasledovali pána, ale žili v rôznych tých hriechoch, v ktorých žili aj národy, ktoré tam boli pred nimi, aj ich susedia tak znovu, vždycky znovu a znovu začal boj v ich živote, v celom národe začali prichádzať nepriatelia, ktorí s nimi bojovali. A e, hovorí tu na Božie slovo, že keď zomrel Ehud, sudcovia vždy prišli a hovoria, hovorili v mene Božom, hovorili, že vidíte, zišli sme z cesty, poďme, modlíme sa, čiňme pokáni a hľadajme hospodina. A keď hľadali Boha, tak Boh sa im dal nájsť a vždy zbudil nejakého hrdinského človeka, vodcu, charizmatického vodcu, pomazaného svetým duchom, ktorý zorganizoval Izrael tak, že sa posilnil v Bohu a vedeli zvíťaziť nad nepriateľmi. Ale tá tragédia bola v tom, že stále znovu a znovu, keď takýto vodca zomrel, tak oni stále znovu a znovu upadali na tú úroveň, kde boli predtým. Nepokračovali ďalej, ani tam, kde skončili, keď zomrel tento vodca, ale vždy sa vrátili späť k tým istým hriechom, k tým istým veciam, v ktorých žili predtým, pretože ich problém bola tvrdohlavosť. A viete, že o synoch Izraela Boh veľakrát starej zmluve povedal, že sú ľud tvrdej Mali ten tvrdý krk, potrebovali masáž. Po dlhom lockdowne potrebovali zmasírovať A tu je reč ale skorej o ťažných zvieratách. Keď majú tvrdý krk, napríklad kôň. ja nikdy som teda nejazdil na koni, ale prípadá mi to ako jazda na motorke alebo na bicykli, hej. že je treba nejakým smerom otočiť jeho hlavu, aby tým smerom išiel, podobne ako volant na bicykli alebo na motorke, kormán a keď sa ho podarí otočiť, tak to zviera ide tam, kde sa díva. Ale keď má tvrdý krk, to znamená, že hoci koľko sa snažíš, ono stále sa díva iba tam, kde ono chce a nie je ľahké ho ovládať a není možné zmeniť smer. A niekedy sa to stane. Ja, e, aj keď sám nikdy som na koni nejazdil, teda raz, ale neskončilo to veľmi dobre, ale o tom vám nebudem hovoriť teraz, možno niekedy inokedy, ale e, máme jedných dobrých známych, sú to naši dobrí priatelia, sú kresťania a tá dáma veľmi miluje kone, a jej manžel nenávidí kone, ale tak ju miluje, že vždycky jej nejakého koňa kúpil. <laughs> lebo je dobrý manžel samozrejme. A ona niekoľkokrát ale mala veľmi vážny úraz a viackrát sa stalo, že kôň sa splášil a šialeným spôsobom sa rozbehol a stal sa neovládateľným, získal túto tvrdú šiu. A Boh o Izraeli veľakrát povedal, že sú ľuďmi tvrdejšie, pretože stali sa takými, ktorí za žiadnu cenu nechceli sa poddať Bohu, bola v nich proste tá tvrdohlavosť bola v nich táto tvrdohlavosť. A pre nás je to veľmi dôležitá škola, pretože v kresťanskom živote veľakrát sme aj my zažili také situácie, aspoň ja určite, že vedel som, že následkom svojich zlých rozhodnutí dostal som sa do určitej situácie. A mal som toľko bohabojnosti v sebe a toľko múdrosti, že modlil som sa, keď mi bolo veľmi ťažko, modlil som sa a hovoril som, Bože, už iba Tvoja milosť ma vie zachrániť z toho, z následkov môjho zlého rozhodnutia. Teraz nehovorím o manželstve, hej? <laughs> to bolo dobré rozhodnutie. <laughs> ale modlil som sa a hovorím, Bože, len Ty ma vieš zachrániť a vieš ma vytrhnúť z tohto. A Boh sa vždy nado mnou zmiloval. Ale dal som Bohu sľub, že všetko preto urobím, aby som sa nikdy nedostal do tej istej situácie a dá mi Boh milosť, že neurobil som tie isté chyby, nezopakoval som ich, nehovorím, že vždycky sa mi to 100% podarilo, ale vo väčšine tých vážnych, ťažkých situácií, do ktorých som sa dostal, vedel som sa z nich poučiť. A je veľmi dôležité, aby aj ty, aj ja, aby my sme boli ľuďmi, ktorí sa vedia poučiť. Amen. Je dôležité, aby si nebol tvrdohlavý človek, aby si nebol človek tvrdejšie. Je to veľmi dôležité, aby vedel si dovoliť Bohu, Božiemu Slovu, Svetému Duchu, aby vedelo takým spôsobom jednať s tebou a ovplyvňovať tvoj život, aby nebol si zatvrdený človek, aby nemal si stále iba určitú svoju fixnú predstavu vo svojom živote a s tým, keď je najhoršie, budem volať na Boha, aby ma zachránil pretože z toho nie je žiadna tragédia. A vidíme v knihe sudcov, že Boh sa vždycky nad nimi zmiloval a vždycky ich oslobodil, ale nebol z toho nejaký rozvoj. Ich povolanie, ich Boží plán s ich životmi bol niekde úplne inde. Ale práve kvôli svojej vlastnej tvrdohlavosti nevedeli dosiahnuť ten, tú úroveň, ktorú Boh pre nich naplánoval, nevedeli dosiahnuť tú úroveň v žiadnej oblasti, v službe alebo v akejkoľvek inej oblasti, nevedeli to dosiahnuť. A to je tá tragédia knihy sudcov, aj keď sú tam jedný z najmocnejších príbehov, tie oslobodenia, ktoré Boh dal, aj príbeh Baráka a Debory je veľmi podobný, alebo Debory a Baráka skorej, je veľmi podobný. To oslobodenie, ktoré Boh dal, bolo úplne veľkolepé, bolo úplne slávne, ale tragédia bola tá, že znovu, keď títo ľudia nejakým spôsobom zostarli, či už zomreli, alebo zostárli, oni znovu sa vrátili k tým istým veciam, v ktorých boli predtým a nevedeli udržať to, vlastne k čomu oni ich priviedli. Pretože boli presne takíto tvrdohlaví, boli takýmito ľuďmi tvrdejšie. A práve preto vidíme, že nevedeli získať to, že by jedna generácia niečo postavila, ďalšia generácia by stávala na to a posunula to ďalej, ďalšia generácia ešte ďalej a pritom Boh mal úplne veľkolepé myšlienky a plány vzťahujúce sa na Izrael. Žalmista napríklad hovorí o Izraeli, hovorí úplne zaujímavú vec, hovorí, že oj, keby ma bol len Izrael počúval, bol by som ich krmiel belou pšenice a keby doširoka roztvorili svoje ústa, ja by som ich naplnil. A hovorí, že ten problém, prečo sa to nemohlo naplniť, alebo iba v obmedzenej miere, bola práve ich tvrdohlavosť a neposlušnosť. Teda ja ťa prosím, aby nebol si tvrdohlavým človekom. Hoved, tvrdohlavosť je zlá. Tvrdohlavosť je zlá Amen. Je to veľký nepriateľ. A vidíte, že to ani, není, to ani není, že diabol by na nás útočil. Ja viem, že existuje diabol, viem, že existuje jeho vplyv a tak ďalej. Ale my veľakrát si neuvedomujeme jednu vec, že toto je následok padlej prírodzenosti. Tvrdohlavosť je absolútne následok starého človeka, starej padlej prírodzenosti. Je to následok dedičného hriechu a je dôležité, aby my sme mali víťazstvo nad tvrdohlavosťou. Aj ty, aj ja aby nedostávali sme sa stále znovu a znovu do tých istých problémov. V akejkoľvek oblasti, v manželstve, vo výchove detí, vo finančných rozhodnutiach, v službe, v čomkoľvek, v podnikaní, aby nerobili sme stále dookola tie isté chyby, lebo to je ten dôvod, prečo ľudia chodia takto zaciklení v kruhoch, v určitých cykloch, v určitých kruhoch, ale nevedia svoj život posúvať ďalej, aj keď Boh to pre nich naplánoval. Aj pre teba, aj pre mňa. A vďaka Bohu máme Božie slovo, aby sme sa ním mohli zaoberať. Máme Božie slovo, aby sme ho mohli skúmať, aby mohli sme z neho čerpať múdrosť, zjavenie, aby nás budovalo vo viere, aby nechodili sme dookola v týchto krúhoch. A je dobrá správa, že dá sa to prelomiť a dá sa z toho vystúpiť, dá sa z toho výjsť von. Amen. Dá sa z toho výjsť von. Dá sa toto poraziť, dá sa to prelomiť. Samozrejme, chce to Božiu milosť, a pokiaľ vieme o moci vykúpenia, ktorá je v Kristovi Ježišovi, vieme nad týmito vecami ešte skorej zvýťaziť, ešte je, nie, že jednoduchšie, ale vieme nad týmto zvýťaziť. Aj ty, aj ja, my vieme zvýťaziť nad tvrdohlavosťou. Niekedy sa to zopakuje, ja neviem, v rodinách, že manželky alebo niekedy vyčítajú svojim manželom alebo niekedy manželia svojim manželkám, že stále kvôli tým istým zlým rozhodnutiam a tým istým chybám napríklad prinesú svoju rodinu na kraj existenčného prežitia, úplne ohrozujú existenčne svoju rodinu pre tie isté zlé rozhodnutia v určitej situácii. Lebo viete, človek je nepoučiteľný v jednom. Že keď je zlé, tak si uvedomuje ohrozenie, je v ňom púd seba záchovy. Ale keď cíti, že ohrozenie sa od neho vzdialilo, vtedy si myslí, že a to sa stalo vtedy, teraz sa to už nezopakuje. Ale nerozmýšľa o tom, že ak sa to nemá zopakovať, tak nesmiem robiť tie isté hlúpe rozhodnutia, ktoré som robil predtým. Nesmiem sa správať tým istým nezodpovedným spôsobom, ktoré som urobil predtým. Keď viem napríklad, čo spôsobilo manželskú krízu pred x rokmi, tak iba preto, že teraz je to dobré, nebudem sa správať rovnakým spôsobom, aby vznikla znovu teraz v tomto období. Nebudem stále, ja neviem, ak vznikne obdobie veľkého napätia a hádok v manželstve, tak nebudem sa správať tým istým spôsobom, ktorým spôsobím to isté. A keď to spôsobím, budem to vyčítať manželke, že ona je stále hádavá a nechce sa zmeniť. Ale problém môže byť úplne niečo iné. To, že ja stále dookola robím tie isté hlúpe rozhodnutia, ktoré ohrozujú existenciu, ohrozujú náš život spoločný a to prirodzene vytvorí napätie a vytvára problémy. Vidím, že niektoré dámy prikyvujú a bratia sa smejú a krútia hlavou. Ale tvrdohlaví vedia byť aj muži, aj dámy. Neviem, či si to uvedomujete, ale tvrdohlaví vedia byť aj páni, aj dámy. Práve preto páni, dámy a páni, dobre počúvajte. Halleluja. Takže ideme ďalej. Štvrtá kapitola sudcov. <dobre> a hospodín ich predal, poďme zase od prvého verša. A keď zomrel Ehud, zase robili synovia Izraelovi to, čo je zlé v očiach hospodinových, a hospodin ich predal do ruky Jabína, kananejského kráľa, ktorý kráľoval v Chácone a venitenom jeho vojska bol Sizera, ktorý býval v Charešote, v Charošete pohanov. A synovia Izraelovi kričali k hospodinovi, lebo mal 900 železných vozov a silne utláčal synov Izraelových 20 rokov. No bola istá Debora, žena, prorokyňa, manželka Lapidotova, tá súdila Izraela toho času a súdiac sedávala pod palmou Debory medzi Rámou a medzi Betelom. To bolo blízko Jeruzalema. Ráma, to je dnešný Ramalách. A kúsok odtiaľ, hneď možno 5 kilometrov je Betel. A celé je to od Jeruzalema asi 15 kilometrov. Takže je to v dobrom regióne. Tam teda sedávala a sudia sedávala pod palmou a tak ďalej, a synovia Izraelovi chodili k nej hore na súd. A pošľúc posolstvo, povolala baráka syna Abinoámovho a tak ďalej. Teda následkom zlých, zlých rozhodnutí stalo sa to, že Izrael dostal sa do problémov. A bola táto Debora a hovorí, že práve kvôli tomu, že synovia Izraelovi navrátili sa k hriechom, Navrátili sa k tým zlým rozhodnutiam a k zlému životnému štýlu a tak ďalej, ktorý už mali v minulosti. Práve preto e, povstal voči ním kráľ Jabín, bol to kananejský kráľ a mal jedného vojvodcu, generála, vojvodcu e, e, svojho vojska, ktorý sa volal Cizera. A 20 rokov utláčali Izrael a musím vám povedať niečo, čo je veľmi dôležité že aj problémy, ktoré trvajú 20 rokov, sa dajú vyriešiť. Amen. 20 rokov, to je dlhý čas. To je dlhý čas. A vďaka Bohu, to už je taký dlhý čas, že veľakrát si ľudia povedia, že mne už nič iné neostáva, len aby som sa naučil s týmto žiť. Ale môže prísť ten bod, kedy máš aj tak všetkého dosť a Boh ti vie dať víťazstvo. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh mi môže dať víťazstvo. Amen. A vidíme, keď to čítame, tak v tom období... To bolo veľmi zaujímavé, pretože to vojsko, ktoré viedol Cizera, bolo veľmi silné vojsko. To bol začiatok doby železnej, v tej dobe to ešte nebola bežná vec. Teda oni by boli niečo, čo my by sme dnes mohli nazvať, že technologický gigant. dneska rozhoduje technológia. A vtedy aj výroba železa, ocele, to bolo proste technologický gigant. To oni vymysleli niečo, čo tu prežilo minimálne 2000 alebo 2500 rokov, pretože takéto obrnené železné vozy používali ešte, ešte križiaci v stredoveku a ešte aj neskôr armády, skoro až do 20. storočia, teda ešte aj dlhšie obdobie toto prežilo, čo títo ľudia mali k dispozícii a technológiu, ktorú oni používali. Izrael voči tomu v tom období, dneska Izrael je technologický gigant a startupový gigant, ale v tom období... Neboli nikto, pretože oni mali, mali kosy, mali motiky, mali krompáče a to bolo všetko. Nemali žiadne železné vozy, nemali organizovanú armádu, pretože Izrael v tom období ešte neexistoval ako štát. To boli počiatky toho, tých národných začiatkov Izraela, keď sa dostali do kananejskej zeme. A aj to, čo vybudoval Jozua, znovu získalo úpadok. Išli smerom dole teda pomer bol neporovnateľný. Ale čo vidíme v Božom slove, čo je dôležité, je, že ten prvý pohľad, ako veci vyzerajú na prvý pohľad, to není až také dôležité. To nie vždycky rozhoduje o tom, ako veci budú vyzerať. Nie vždycky rozhoduje to, ako veci vyzerajú na prvý pohľad. Takže ak ty máš v sebe, že existuje taká situácia pred tebou v tvojom živote, proste v rodine, alebo v akejkoľvek oblasti, alebo v službe, keď to máme pred sebou, že existuje niečo, čo vyzerá, že toto nikdy nebudeme vedieť poraziť, ani to nemusí byť pravda, pretože Boh je väčší. Amen. Boh je väčší. Vie nám dať víťazstvo a vie nám dať oslobodenie, keď dovolíme, aby s nami jednal a aby jednal s našimi životmi. A v tejto situácii postala Debora a bolo to celkom paradoxné, vám poviem, pretože my sme hlboko v staroveku. Sme niekedy v roku Dávidové kráľovstvo 3000 rokov, zhruba dozadu bolo založené v Jeruzaleme, teda to je 1000 mínus od začiatku letopočtu. A toto obdobie sudcov ešte povedzme 200-300 rokov bolo dozadu oproti Dávidovi. Mohlo byť toto obdobie niekedy plus-mínus, tam sa pohybujeme. A to bolo obdobie, kedy fungoval ťažko patriarchálny systém ešte neboli sufražetky, ktoré bojovali za to, aby ženy mali volebné právo, nebolo, <laughs> nebolo feministické hnutie a tak ďalej, alebo ak aj chceli, aby bolo, nepresadilo by sa. <laughs> teda žijeme v takomto období, ale paradox bol, že cez to všetko Boh pozvihol Deboru, ktorá priniesla jedno posolstvo, bola prorokyňa, bola, súdila Izrael a bola prorokyňou, v Izraelovi Boh ju pozbyhol. A poviem vám, je to celkom zaujímavé, pretože príbeh nám odhaduje jedno veľké tajomstvo a síce, že Boh podľa mňa vzbudil Deboru v tomto období z jedného dôvodu. A za prvé, aby dámy boli povzbudené, že aj oni majú dedictvo v Božom kráľovstve. Boh nerobí rozdiel medzi mužmi, ženami, pretože aj písmo hovorí, že v Kristovi už není ani muž, ani žena, slúha, slobodný, grék, žid a tak ďalej. Boh nerobí tieto rozdiely, ale každý sa stal novým stvorením v Kristovi. Amen. To je Božia milosť. Teda Boh nie na základe týchto daností rozhoduje o ľuďoch, pardon, ale na základe moci vykúpenia dal nám prístup k nemu. A ona takisto, Debora, bola súčasťou zmluvy, ktorú Boh uzatvoril s Abrahamom, Izákom, Jakobom, s Izraelom. Teda Boh ju pozvihol. A urobil to práve preto, pretože podľa mňa už predtým volal nejakého muža do tejto služby, ale muži boli zatvrdnutí, mali tvrdú šiu, <laughs> boli tvrdohlaví a odmietli nasledovať Božie povolanie práve preto, a tento príbeh nám to dobre odzrkadluje, že to bola mentalita, ktorú muži v sebe mali v tom období, tak Boh pozvihol Deboru a Debora začala hovoriť o tom, začala hovoriť ku Barakovi. A to meno je celkom dobré. Viete, že medzi tými modernými izraelskými hrdinami vojenskými je jeden, ktorý sa volal Ehud Barak. Bol veľmi úspešným vodcom proti teroristického komanda, neskôr bol aj politik. A mal presne takéto meno ako tento Ehud, pretože tiež mal takého hrdinského ducha na sebe. To už sme v modernom Izraeli. A mne sa to veľmi páči, že boli takíto ľudia. A on bol aj Ehud. Aj Barák dokonca. Obidve mená sa spojili. Ehud tiež bol veľký hrdina. V knihe Súdcov o ňom čítame. Aj Barak bol veľký hrdina. Bol na ňom hrdinský duch a Boh ho povolal. Ale znovu táto situácia nám hovorí o tom, znovu nám vykresľuje, odzrkadluje nám jedno tajomstvo, ktoré sa týka duchovného života. Poďme ďalej. Haleluja. Pošľúc posolstvo povolala Baráka, syna Abinoámovho, z Kádeša, Neftalího a riekla mu, či ti azda nerozkázal hospodin boh Izraelov, povediac, choď a ťahni na vrch tábor a vezmi so sebou 10 tisíc mužov zo so synov Neftalího a zo so synov Zabulona a ja pritiahnem k tebe, k potoku Kíšonu Sízeru, veliteľa vojska Jabínovho a jeho vozy a jeho množstvo a dám ho do tvojej ruky. A Barák jej povedal, ak pôjdeš so mnou, pôjdem, ale ak nepôjdeš so mnou, nepôjde. A riekla, choď, pravda, pôjdem s tebou, ale nebude tvojej slávy na ceste, ktorou pôjdeš, lebo hospodin predá Cizeru do, do ruky ženy. A tedy vstala debora a išla s barákom do Kádeša a barák zvolal, zvolal Zabulona a nevtali ho do Kádeša a vyviedol hore so sebou 10 tisíc mužov a išla s ním hore aj Deborah. A príbeh pokračuje tak, že to víťazstvo v boji, víťazstvo nad tým generálom, nad Cizerom, nedostal barák, ale dostala to... Jedna dáma, ktorá, sa, ktorá ho zabila, volala sa Jaher. Dokonca ani nebola spomedzi synov Izraelových. Bola z takého kmeňa, ktorý mal zmú so synmi Izraela, ale nebudem veľa informácií zbytočne dávať, aby som vás nezahotil zbytočne informáciami. Bola z iného, nebola ani z izraelského národa. A keď už sa začal boj, a v boji sa začalo diať to, že keď oni vo viere išli a išli proti Jabínovi, Jabín pritiahol so všetkými svojimi vozmi a táto bitka sa odohrala pri vrchu tábor. A neviem, ktorí ste boli pri vrchu tábor, je to súčasť toho okolie vrchu tábora, je súčasť tej plániny, kde je Megido, kde bude armagedonská vojna, podľa Biblie. A je to taká obrovská plánina. A tieto železné vozy tam prišli a keď tam prišli, začala búrka, Boh v tom vtedy dal búrku a tie vozy, ktoré mali byť obrovskou výhodou, taká silná búrka prišla, že zem sa úplne rozmočila, vozy sa začali zabárať do bahna, takže to, na čo sa spoliehalo vojsko, nemalo v tú chvíľu žiaden zmysel, takže tí bojovníci museli vyskákať z vozov a začali utekať pred synmi Izraelovmi a Izraeliti ich začali byť, Takže Boh dal obrovský zázrak. To, čo vyzeralo nemožné, a Biblia hovorí, že to nebol výsledok ich schopnosti, ale toho, že v ten čas, kedy Boh im povedal, aby išli, tak do toho zasiahol, že ich technologická preváha im, ne, im spôsobila skorej problémy ako možnosti na to, aby mohli niečo získať. A išli, byli svojich nepriateľov a aj Cizera utekal, a keď už bol unavený, prišiel na jedno miesto, kde boli rozložené stány a tam hovorí, že som strašne unavený, daj sa mi napiť a na chvíľu si musím ráhnúť. Tak ona mu dala napiť mlieko, zakryla ho dekou z ovčej vlny a on tam zaspal a vtedy zobrala klín a kladivo a prebila mu hlavu. Krásny príbeh. <rý> <rý> Romantické vyvrcholenie. <rý> Muž vojde do stánu k dáme <rý> a tam mu to spočíta. <rý> OK, dobre. <laughs> obrovské víťazstvo. A niečo vám poviem, že Debora hovorí Barakovi, toto víťazstvo to bola čerešnička na torte. To bol ten šperk z celého toho. A on išiel, Barak bol ochotný ísť, bojovať, uveril Bohu a Boh mu dal skutočne víťazstvo. Ale mal jednu podmienku a hovorí, že ja nebudem na prvom mieste, ale na druhom, na prvom mieste buď ty, hovorí Debore. A ona mu hovorí, že dobre, Boh ti dá víťazstvo, ale tá sláva aj tak nepripadne tebe, pretože si sa odmietol postaviť na prvé miesto. A príbeh nám kus hovorí o jednej veľmi dôležitej veci, že ako obrovsky dôležité je, aby my sme chápali vodcovstvo a aby sme dovolení, aby na nás bol vodcovský duch, pretože medzi kresťanmi v cirkvi je veľa takých ľudí, ktorí sú ochotní spraviť všetko, čokoľvek, o čokoľvek ich požiadame, ale je málo ľudí, ktorí sú ochotní stať sa vodcami. Pretože vodcovstvo má trošku iné, uh, iné parametre. Napríklad, keď niekto je vodca, tak nemôže robiť iba to, čo mu povedia, ale musí rozmýšľať niekoľko krokov dopredu a musí chápať následky toho, čo budeme robiť teraz, kam nás to privedie. Musí mať jasný cieľ a proste musí trošku ináč rozmýšľať ako iba človek, ktorý reaguje na rôzne situácie a na rôzne okolnosti. A ukázalo sa, pretože je samozrejme pohodlnejšie a muži v sebe majú toto od prírodzenosti, že sú pohodlnejší ako dámy. Napríklad, keby som sa spýtal, že v noci k deťom kto vstáva. Málo mužov by sa prihlásilo. My dve deti máme, už dospelé, vďaka Bohu, netreba k ním stávať. Ale mám dve ruky, neviem, či by som spočítal, koľkokrát sa mi podarilo v noci stať. Ale mal som samozrejme iné úlohy. A muži vo všeobecnosti sú ďaleko pohodlnejší ako dámy. Nehovorím, že vo všetkom, že sú neschopnejší, to nehovorím, ale sú ďaleko pohodlnejší. A aj úlohy vodcovstva veľakrát muži radšej sa vzdajú a nechajú to na dámy. A musím vám povedať, že my musíme ale pochopiť jednu vec. Hovorili sme najprv o tvrdohlavosti, teraz hovoríme trošku o vodcovstve. Je veľmi dôležité, aby ty si sa nebál dovoliť Bohu, aby z teba urobil vodcu. Sú samozrejme rôzne úlohy vodcovstva, ale vodcovstvo je veľmi dôležité, aj keď ľudia toto nemajú radi. V západnom svete dnes, keď je vodcovstvo, okamžite to spájajú so, so sektárstvom, hovoria o, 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 hovoria o populizme, neviem o čom všetkom, ale vodcovstvo je totálne dôležitá vec. Poďme na chvíľu, spomeň si na príbeh napríklad Dávid a Goliáš. Kým Dávid prišiel a porazil Goliáša, Všetci izraelskí vojaci, ktorí tam boli, hovorili, Goliáša sa nedá zabiť a budeme otrokmi filištínov. Prišiel Dávid, bol ochotný postaviť sa do tej úlohy, tínedžer, handikepovaný chlapec oproti profesionálnym vojakom, bol ochotný postaviť sa do vodcovskej úlohy, ukázal im, že dá sa zabiť aj najsilnejší a synovia Izraelovi išli a začali naháňať vojsko filištínov a byli ich, byli, byli, byli. Teda vodcovstvo je extrémne dôležité. Na to, aby ľudia videli vodcovstvo práve v tom je jeho sila, že vie ľudí potiahnuť niekde ďalej. V církvi je extrémne dôležité, aby boli vodcovia, a je to zaujímavé, pretože ja sám som si toho vedomý, že Boh ma povolal, aby som slúžil v tejto vocovskej úlohe. Nehovorím, že som dokonalý, ale mám veľa chýb samozrejme. Ale Boh ma povolal do tohto a ja viem, že v církvi, na to napríklad aj církev, aby sa vedela rozširovať, Boží kráľovstvo, aby sa rozširovalo, je veľmi dôležité, aby povstaní ľudia, ktorí sú ochotní postaviť sa do tejto vocovskej úlohy. Ale je to trochu iné ako iba to, že na človeku je duch služby, že je ochotný urobiť všetko, čokoľvek mu povedia, pretože vodca musí rozmýšľať trošku samostatne. A je to zaujímavé, pretože Barák, on hovorí, že všetko, čokoľvek mi povieš, urobím, ale nechcel sa postaviť na toto miesto, chcel byť až druhý, pretože nechcel zobrať zodpovednosť, za tú, nechcel zobrať to bremeno zodpovednosti pretože bremenosť odpovednosti je veľakrát ešte náročnejšie, ako iba vykonanie fyzickej úlohy. Napríklad, ja neviem, keď existuje firma, tak ľudia, ktorí vedú firmu, veľakrát majú ťažšiu pozíciu ako ľudia, ktorí fyzicky vykonávajú tú prácu. Aj keď oni ju fyzicky musia vykonať, ale to bremeno, ja neviem, kontraktov a ďalších vecí, príprava, finančné plánovanie a zrealizovanie všetkých vecí je veľakrát náročnejšie ako to ísť a vykonať nejakú prácu. A práve preto pred vodcovstvom mnohí ľudia utekajú, nechcú sa postaviť do tejto úlohy. A ja vám chcem len povedať, že to není dobrý postoj, pretože z tohto príbehu vidíme jedno veľmi dôležité ponaučenie a síce že dá sa stratiť najlepšie veci, ktoré Boh pre nás pripravil. V tejto situácii Boh povolal baráka. I bolo cieľom, aby barák takisto, pretože keď by sa postal do tej vocovskej úlohy, samozrejme, to, že išiel a viedol vojsko, to si nikto nepamätal. Každý si pamätal toho, kto zabil v konečnom dôsledku Cízeru, lebo Cízera bol vojvodca a bol najdôležitejší. Ale preto, že Barak odmietol postaviť sa na to prvé miesto, chcel byť až druhý. On nechcel sa úplne vzdať z odpovednosti, ale nechcel byť na prvom mieste. A malo to taký následok, že on sám seba postavil do situácie, kedy prišiel o to najlepšie, čo Boh pre neho pripravil. Pretože tak, ako Debora to povedala, to víťazstvo bolo pripravené pre Baraka. Poviem vám, že z toho ide obrovská Božia bázeň, lebo skutočne to je pravda, že my môžeme strátiť Božie najlepšie. Ale podľa mňa, ak je v nás zdravý rozum, máme chochmes, máme zdravý rozum a je v nás kus života, tak každý, kto v tom je, má v sebe život, chce iba Božie najlepšie. Amen. A ja viem, že vy chcete Božie najlepšie, lebo aj ja ho chcem. A som to do vás dostal. Ale to má svoju podmienku. To má svoju podmienku, aby si získal Bože najlepšie, to má svoju podmienku. A neviem, či si to uvedomujete, ale je to pravda, pretože my nechceme sa uspokojiť s čímkoľvek, chceme to najlepšie, čo od Boha vieme získať, ale to má určité podmienky. Musíš byť ochotný postaviť sa na to miesto, kde ťa Boh chce mať. Amen. Toto je jedno z tých tajomstiev rastu a pozdvihnutia na toho, ako život, rodina, pretože toto nesúvislo iba, so, iba so životom baráka. Keď on by získal to najlepšie, aj jeho rodina by získala to najlepšie, pretože jeho rodina samozrejme užívala by si tie benefity, ktoré by išli z toho, že získal by to najlepšie a tak ďalej. Aj tak na tom nebola zlé, ale mohla byť ešte lepšie. Amen. Preto je dôležité, priatelia, aby my sme toto chápali a aby si dovolil Bohu, pretože to sa nemusí týkať každého. Ale určite sú ľudia, ktorých Boh chce povolať, pozvihnúť k tomu, aby na nich bol vodcovský duch. A vodcovstvo v Biblii má rôzne úrovne. Napríklad, keď čítate Mojžišové knihy, Biblia hovorí o tom, že akú radu dostal Mojžiš aby ustanovil vodcov nad desiatimi, nad 100 sto, nad sto, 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 sto mužmi a 100 rodinami, aby ustanovil tisícníkov. Teda vodcovstvo má rôzne úrovne. Ale ľudia, ktorí sa postavia do tejto úlohy vodcovstva, sú veľmi dôležití a je to viacej ako len to, že človek urobí všetko to, čo sa mu povie. Ja napríklad teraz hľadám pastora hore do Martina a rád by som ustanovil ďalšieho pastora, ktorý bol by podobnou, bol by druhým pastorom. A keď som sa o tom rozprával s jedným svojim dobrým priateľom, o tom trošku sme sa rozprávali, hovorí, že prečo to chcem, že je veľa bratov, ktorí môžu kázať. A ja mu hovorím, že pozor, nemýl sa, kázanie to je jedna vec. Ale ja popri tom, že vedia kázať, hľadám niekoho, kto prinesie nejakú pridanú hodnotu. Pretože kázať môže skoro kdokoľvek. Kto má usporiadaný život, vie vidno, že Boh je s ním, kázať by mohol skoro kdokoľvek, ale na to, aby fungovala církev, aby fungovala služba, aby veci sa rozvíjali, musí priniesť ešte nejakú pridanú hodnotu k tomu, že vie kázať. Niečo, čo proste zvýši ten drive, proste lepšie integruje ľudí, pomôže im, aby ľudia dostali sa niekde ďalej. A v tomto kázanie je iba časť. Je iba určitá časť v tomto. A ja preto o tom hovorím, pretože som presvedčený, že určite aj tu sú ľudia, ktorých Boh povoláva, aby boli vodcami. Aby spočinul na našich životoch duch vodcovstva. A možno do budúcnosti úplne každý. Každý sa môže stať vodcom do budúcnosti. A my vieme, že tieto veci sa môžu stratiť. Stratil ich barák. Pozrime list Židom, 10. kapitolu, pardon, 5. kapitolu, 6. posledný verš v 6. kapitole. Možno niektorí aj vedia už, o čom je tu reč. A ešte jednu myšlienku vám potom poviem. Dobre, tiež je dôležitá z tohto príbehu, ale cítil som, že aj o tomto je dobré hovoriť, o vodcovstve, chvíľu nedáme tomu veľa času. Ja vám poviem, že napríklad náš región veľmi dobre toto ukazuje. Sociológovia, rôzni ľudia kladú si otázky, že prečo v tomto regióne napríklad ľudia hľadajú politikov, ktorí v sebe majú trošku ten diktátorský nádych. A to je následok komunizmu. Pretože Izrael bol presne v takom stave. Oni potrebovali vodcov, tu je veľa ľudí, aby si chceli robiť, čo chcú, ale nechápu to, že na to, aby bol rást, tu je veľmi dôležité, v tomto regióne, vidíte to v Maďarsku, vidíte to v Polsku, vidíte to všade naokolo a Slovensko, to z tohto nie je žiadna výnimka, pretože väčšina ľudí sami o sebe nevedia byť majstri sveta. Len si to myslia v krčme, alebo v bare, alebo keď si dá fľašu vína a tak ďalej. Ale nechápu to, že väčšina ľudí toto v sebe nemá. A ako celok, pokiaľ by nepostali takíto vodcovia, išli by strašne dolu. A tí vodcovia môžu mať veľmi veľa chýb, aj mali veľa chýb a tak ďalej, ale my nerozoberáme teraz politiku, ale musíte chápať tú mentalitu. A tu je to veľmi dôležité. V církvi je to potreba všade na svete, pretože pre duchovný život a pre službu pánovi všade na svete je táto potreba. V Amerike v Afrike, kdekoľvek príjete, do Ázie, všade je táto potreba, v Európe nevynímajúc. Aj keď tu je s týmto problém, pretože keď vidia kazateľa, ktorý stojí a kričí, hneď si predstavia Hitlera, alebo ja neviem koho, Stalina, alebo niekoho iného, ale v skutočnosti je obrovská potreba na to, aby v cirkvi boli vodcovia. A vodcovstvo je také isté ako čokoľvek iné. Dá sa zneužiť. Ale všetko sa dá zneužiť. Pozrite, ja neviem, niekto vypálí tehlu, a tú tehlu niekto chytí, zabije ňou človeka. A je problém tá tehla alebo ten vrah. Problém je ten vrah. To je zvrátenosť toho človeka, nie v tehle je problém. A vodcovstvo je veľmi podobná záležitosť. Vodcovstvo samo o sebe nie je zlé. Vodcovstvo je práve obrovským požehnaním a je dôležité, aby postali zodpovední vodcovia, ktorí nechcú zneužívať ľudí, ktorí nechcú nad ľuďmi pánovať a tak ďalej, ale ktorí ľudí budú dvíhať a privedú ich do bodu, kde je ich skutočný potenciál. A na to potrebujeme vodcov. Amen. Alec, ďaká Bohu za vodcov. Amen. A je to veľká úloha a poviem vám, že určite Boh mnohých takýchto ľudí chce aj pozvihnúť. Amen. Takže pozrime list židom. To sa dá aj stratiť. To, čo Boh s nami naplánoval, sa dá aj strátiť. Aj nová zmluva o tom hovorí. Pozrime. A pozrime. Pardon, trošku som sa zaprietol. Líst s Židom. A predsa 5. kapitola, dobre. V 5. Áno. 12. verš, nemáme čas čítať viacej, keď chcete doma si prečítať, ale iba 12. verš. Lebo namiesto toho, čo už by ste mali byť učiteľmi na toľký čas, zase potrebujete, aby vás niekto učil prvkom počiatku výrokov Božích, a stali ste sa potrebnými mlieka a nie tvrdého pokrmu. Tu hovorí e, už k veriacím a hovorí, že už toľký čas boli kresťania, tak dlho už boli kresťania, teda keď niekto je krátko obrátený, ho sa to netýka. Ale keď niekto už veľa rokov je kresťanom, hovorí, že vy už toľko času ste strávili pri Božom slove, toľko času ste e, už e, zažili s Bohom že vy už sami ste mali byť ľuďmi, ktorí vyučujú iných ľudí a nie zase byť v tom istom bode. To sú tie cykly. Nie zase byť v tom bode, že potrebujete od počiatku, aby niekto zase vás dvíhal, aby ste sa dostali zo sklamania, z horkosti a neviem z čoho všetkého. Práve kvôli svojej tvrdohlavosti a kvôli tomu, že stále človek narazí na tie isté veci. Lebo vidíte, že to nebol Boží plán s nimi, pretože Boží plán pre každého je rast. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh pripravil rast aj pre mňa. V každej oblasti. Amen. Toto je absolútne pravdou, Božie slovo, absolútne o týchto veciach hovorí. A vidíte, že stratil to barák, strátil Bože najlepšie pre svoju tvrdohlavosť. Pretože, pardon, synovia Izraelovi pre tvrdohlavosť. Barák, pretože odmietol sa postaviť na miesto, kde ho Boh chcel mať. Aj títo ľudia strátili svoje povolanie v nejakom bode, strátili to, čo Boh pre nich pripravil. A to neznamená, že Boh od nich úplne odišiel. Vôbec to neznamená tieto veci. Ale oni strátili Božie najlepšie. Ich život už mohol byť niekde úplne inde. A ja vám poviem, že ak chceme vidieť tie najväčšie zázraky, chceme vidieť tie najlepšie veci, ktoré Boh pripravil, nesmieme sa báť nasledovať pána v čomkoľvek. Nesmieme mať strach, nesmieme to opustiť. Musíme dovoliť Bohu, aby s nami jednal a postavil nás na miesta, kde nás chce mať. Veľmi dobré je napríklad Peťové svedectvo. Pozri, keby on si povedal, že napríklad... Ja nie som vedúci misijnej služby, prečo ja by som sa mal modliť do telefónu za niekoho iného, niekto robia iný. Strátil by možnosť zažiť obrovské svedectvo, ktoré povedal, mne sa to veľmi páčilo, je to veľmi vzrušujúce a vidíte, že už pre ďalšieho človeka Boh si to použil, ktorý tam bol. Pretože to je presne o tom, že keď ľudia ustúpujú z tých pozícií, kde ich Boh chce mať. A my nesmieme opúšťať tie pozície, kde nás Boh chce mať. Amen povedz, ja neopustím to miesto, kde ma Boh chce pozdvihnúť. Amen. A samozrejme, že tým človek stráca svoj osobný komfort. Ale musíš si uvedomiť, že áno, strácaš osobný komfort, ale iba do určitej miery. Pretože keď sa postavíš na to miesto, vždycky je to trochu risk. Keď sa postavíš na to miesto, kde máš byť, preto stráca človek osobný komfort, lebo to miesto nepozná. Je to pre neho nová skúsenosť. Veľa ľudí sa toho bojí proste má strach a tak ďalej. Ale nad všetkými týmito vecami sa dá zvýťaziť. Proste nemá istotu sám v sebe. Povie, ja sa radšej spokojím z menej, prečo by som mal chcieť viac. A poviem ti, keď pre nič iné, z jedného dôvodu, aby Boh dostal väčšiu slávu. Keď pre nič iné, tak z toho dôvodu, aby Boh dostal väčšiu slávu. Pretože Boh si zaslúži, pán si zaslúži, aby všetko, čo sa dá, aby sme pre neho urobili, z čoho môže zobrať slávu, aby to získal. Kvôli Bohu. Keď kvôli ničomu inému, tak kvôli Bohu určite. Amen. Teda má to zmysel. Ešte jedno miesto, pozrime, kúsok. Poďme do Deborinej piesne. Halenúja. Súdcov 5. kapitola od 12 do 20. Pár myšlienok ešte vám poviem a skončíme. Vidím, že veľmi nám beží Čas. Halleluja. Ale sú to dobré pravdy. Sú to dobré pravdy. Vedia sa dotknúť nášho srdca, vedia nás motivovať, pozdvihnúť, pretože Boh pripravil rást pre každého jedného z nás. Pre teba, pre mňa, pre každého jedného. Haleluja. Takže sme v 5. kapitole od 12. verša, Deborína pieseň, zase nemáme čas celú prečítať. Príbeh je tak zrušujúci, že zaslúžil by si viacej priestoru, ale vidíte, čas je obmedzený. Halleluja, duch je hotový, ale telo je slabé. Koľký už by ste ešte radšej obedovať napríklad? Spýtam sa. Halleluja. Ja áno napríklad. Ale bremeno služby mi nedovolí. Aleluja. OK. <try> od 12. verša. Zobuď sa, zobuď Deboro, zobuď sa, zobuď a hovor pieseň. Postaň baráku a zajmi svojich zajatých, synu Abinoamov. A vtedy zavládol pozostalec nad slávnymi ľud, hospodin im dal zavládnuť nad silnými mužmi bojovnými. A poviem vám, že toto je vzrušujúce, pretože Božie slovo že povstal pozostálec. To ako keby povedal, že povstal zúfalec. To je skoro to isté, trošku iným jazykom. A my veľakrát tak môžeme sa dívať na seba, môžeme sa tak dívať na druhých ľudí, že čo tu chce tento zúfalec. Ale keď chce naplniť Božiu vôdu, tak aj zúfalec je hrdina. Amen. Amen. Aj ten, koho nazývajú zúfalcom, vie byť hrdinom. To je veľmi vzrušujúce. A hovorí, že vtedy povstal a zavládol tuto je napísané, zavládol pozostalec, zúfalec, nad slávnymi, ľud hospodinov mi dal zavládnuť nad silnými mužmi bojovnými. Boh ho pozvihol k tomu, aby sa stal vodcom. Veľakrát je to tak, že svet sa môže dívať na kresťanov, že sú to zúfalci. A veľakrát v týchto zúfalcoch je o mnoho väčšia hrdinská sila, než proste v tých ľuďoch, ktorí robia veľké ramena a tak ďalej. A je v tom obrovské hrdinstvo a obrovská smelosť, keď ľudia sa rozhodnú žiť a slúžiť Pánovi. Amen. Je to obrovská smelosť a obrovská odvaha. A hovorí, z Efraima ich koreň išiel proti Amalechovi za, za tebou, Benjamín s tvojim ľudom, hovorí o rôznych pokoleniach, ktorí išli spolu s ním, z Machíra zišli zákonodárci a zo Zabulona tí, ktorí vedú peropisára kniežata z Izachára, z Deborov a ceny Izachár, tak barák poslaný bol do údolia Peši. Pri potokoch Rúbenových boli chytené veľké myšlienky. Prečo si sedel medzi dvoma ohradami počúvať pískanie fujary a v pohodlí pri pasení stát pri potokoch Rúbenových boli nájdené veľké výstihy srdca? O tom hovorí Gilead, býval za Jordánom, Dán, prečože prečo, zostal pri lodiach. Ašer sedel na brehu mora a býval nad svojimi zátokami. A Zabulón silný ľud, ktorý zariekol svoju dušu na smrť a neftali to isté na vysokých miestach pola a prišli kráľovia, bojovali a vtedy bojovali kráľovia Kanána v Tanachu pri vodách Megida a kúska striebra nevzali koristi a z neba bojovali hviezdy zo svojich vysokých ciest silných, bojovali so Sizerom a tak ďalej. A hovorí o tých postojoch, najprv hovorí o tom, že postal vodca. A potom hovorí o tých postojoch jednotlivých kmeňov. Pretože e, Barák nešiel bojovať sám za seba, za svoju slávu. Išiel bojovať za Božie kráľovstvo, išiel bojovať za Izrael. Boh ho na to povolal. A vidíme, že boli kmene, pretože tie, tie mená, čo sú tam, to neboli ľudia, to boli celé kmene. A boli kmene, ktoré sa pridali k nemu. Boh na začiatku povedal, že choď a zober 10 tisíc mužov zo Zabulona a z Neftalího. Ale hovorí, že boli aj iné kmene, ktoré, išli, ktoré sa pridali k nemu. Pridali sa k Barákovi a išli s ním bojovať. Pretože keď Boh niekoho pozdvihne a Boh ho postaví, aby viedol Boží ľud, je dôležité, aby boli ľudia, ktorí vedia pochopiť to, že to povolanie, tá vízia sa vzťahuje aj na nich, nie len iba na samotného toho vodcu. Pretože ak my sme Boží ľud a Boh pozbihne ľudí, ktorých pomáže Svetým Duchom, ktorých Boh povolá, aby išli a konali niečo pre pána, je dôležité, aby aj my sme na to správne zareagovali. A na začiatku to tak vyzeralo, že boli tam také kmene, ako napríklad Dán, Ašer alebo ešte Rúben. A hovorí o nich, že keď bola táto pieseň, na začiatku neboli priamo povolaní. Ale keď, keď skončila bytka a spievali tento prorocký žán, spievala Debora, tak hovorí, že prečo si ostal napríklad sedieť? Prečo ty si sa k tomu nepridal? Keď Boh išiel a bojoval spolu s týmto človekom, bojoval za baráka, Božia ruka tam bola, prečo ty si pritom nebol? Prečo si ostal mimo týchto vecí? Prečo si sa toho nezúčastnil? A hovorí napríklad o Dánovi. Hovorí, že Dán ostal pri svojich lodiach. Pretože on bol biznismen. A myslel si, že ja robím zahraničný obchod, ja som pán biznismen. Ja nie som iba biznismen. Ja som pán biznismen. Ja robím veľké obchody. Ja nemôžem sa zaoberať takýmito vecami prízemnými, ako sú tu. Abo hovorí, keď ja som sa hýbal, prečo ty si ostal sedieť. Pretože tam nešlo o to, že barák sa postavil a išiel niečo robiť. Tam vôbec nešlo o to, či majú sympatie s barákom alebo nie, či sú priatelia alebo nie. A išlo o to, či oni rozpoznali, že Boh sa hýbe alebo nie. Potom hovorí o inej skupine ľudí, hovorí zase o ašerovcoch a hovorí ašerovcom, že ašerovci ostali sedieť pri zátokách mora. Ostatní išli a bojovali a oni boli na dovolenke. A aj to není problém, že boli na dovolenke, pretože aj z voja sa dá ísť na dovolenku. Poznáme historické romány, aj uprostred vojny ľudia vedeli dostať za hrdinské činy, opušťák a tak ďalej. Ale je dôležité, prečo išli na dovolenku, aby si odýchli a zase si žili svoj život, alebo išli odýchovať preto, aby nabrali sílu a mohli bojovať za Božie kráľovstvo a tak ďalej. Pretože motívy sú obrovsky dôležité, čo je v srdci človeka. To je veľmi dôležité a je dôležité, aby si vedel, že ty nie si mimo vecí, ktoré robí Boh. Že nie sme mimo vecí, ktoré robí Boh. Potom sú tu Rúbenovci, ktorých spomína a hovorí, že v ich srdci boli nájdené veľké myšlienky, veľké výstihy srdca. A sú takí kresťania, ktorí proste majú veľké filozofické, ušľachtilé myšlienky a tak ďalej. A Boh im hovorí, že prečo si ostal sedieť pri fujarách a pri košiaroch, keď ostatní išli a bojovali. Lebo aj to je pravda, že ak niekto sa znovu zrodil. A strašne sa zaoberá takými veľkými filozofickými témami a tak ďalej, ale nič neurobí pre Boha, tak vám poviem, že jediné, čo z toho má hodnotu, je to, že sa vedel obrátiť. Všetky ostatné veci sú skoro proste, strácajú svoju zmysel a strácajú svoju hodnotu z pohľadu väčšnosti, pretože zo Zeme zobereme len to, čo sme urobili pre Boha. V konečnom dôsledku zo Zeme zobereme len to, čo sme urobili pre Pána. Preto život je treba tak organizovať, aby stále si ostával súčasťou Božieho diela, aby si ostával súčasťou Božej práce, aby tvoj život bol vtiahnutý do týchto vecí, aby si bojoval za pána a za Božie kráľovstvo. A samozrejme je dôležité, aby sme obchodovali, kupovali, predávali, pracovali a tak ďalej, ale je dôležité, aby sme to robili tak, že náš život sa nedostane mimo Boží plán. Amen. Aby náš život sa nedostal mimo Boží plán. A je zaujímavý ten príbeh, ja to mám veľmi rád, kde hovorí o Rachab, vierichu, skočíme zase pár storočí ďalej. Je to zaujímavé, Biblia hovorí, že Rachab vierou bola zachránená vierichu. A keď si položíš otázku, že kde bola jej viera, tak ti poviem, že je to veľmi zaujímavé, že Boh ju zachránil preto, že ona sa postavila na bok vedľa tých, ktorí mali víziu a mali Božie povolanie. Ona ju nemala. Nikto vierichu ju nemal. Ale keď prišli do Jericha, ona sa postavila na ich stranu, postavila sa k ním, podala im pomocnú ruku a unikla záhube, ktorá prišla na, na celý Kanán. A to hovorí presne o tom, a v Biblii to aj vidíš, že nie každý človek musí mať svoju vlastnú víziu. A keď ju nemáš, je dôležité, aby si našiel ľudí, ktorí ju majú, a aby sme za ňou stáli a aby sme ju podporovali. A keď príde čas, možno každý dostane svoju vlastnú, možno aj nikdy. Ale je to dôležité, aby týmto veciam sme rozumeli, aby sme mali videnie pre Božiu prácu a pre Božie kráľovstvo, lebo z tých osudov tých ľudí, ktorí tu čítame, tie kmene, ktoré sa nezapojili do toho boja, môžeš si položiť otázku, že prečo napríklad oni to neurobili. A poviem ti, že preto, lebo oni mali víziu iba pre svoj vlastný život, oni nemali žiadne miesto pre víziu, pre, že pre život, pre pána v ich vízii nebol priestor na to, že oni žijú pre Boha. Nebol na to priestor. Mali víziu iba sami pre seba, pre svoj vlastný život, pre svoj vlastný biznis, pre svoju rodinu. To je put seba záchovy, to má každý normálny človek. Ale nebolo žiadne miesto k tomu, aby našli miesto, že žijú aj pre Pána. A život je veľmi krátky. Nebudeme už čítať. Má tu už 10:39. Tam Ježiš hovorí zaujímavú vec. Hovorí, že amen vám hovorí, že ten, kto nájde svoju dušu, stratí ju, a kto stratí svoju dušu pre mňa, a v Markovi to ešte rozširuje, že pre mňa a pre Evangelium, ten ju nájde. A to znie hodne tak mysticky, pretože pýtaš sa, že čo to je, že nájde svoju dušu, stratí ju, stratí svoju dušu, nájde ju, že čo to je. A odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože každý je plný svojich plánov, svojich myšlienok, toho, čo by v živote chcel dosiahnuť. A Ježíš hovorí, že môžu byť takí ľudia, ktorým v živote sa podarí úplne všetko, čo chceli dosiahnuť. A hovorí, že cez to všetko stratia svoju dušu. A sú ľudia, ktorí rovnako sú plní plánov, svojich túžob a tak ďalej a veľkú časť týchto plánov nezrealizujú, nezrealizujú preto, že svoj život podriadili Bohu a prišli na to, že Boh do iných vecí ťahá ich život. Pre Boha sú iné veci dôležitejšie, a tí, tie veci začali realizovať vo svojom živote, teda v určitom zmysle stratili svoju dušu, lebo ten počet dní na Zemi každý má skoro rovnaký. Nehovorím, že do minúty alebo do dňa, niektorí ľudia idú čašie, neskôr, ale každý má určitý počet dní, ktorý na Zemi musí, musí zažiť. A sú ľudia, ktorí realizujú iba svoje vlastné túžby a svoje vlastné myšlienky, na nič iné im neostane priestor. A potom sú ľudia, o ktorých hovorí Ježiš, že stratili svoju dušu, pretože rovnako mali obrovské množstvo túžob. Chcel som precestovať celý svet. Chcel som, vymyslím si, chcel som postaviť najvyšší dom v meste napríklad. Chcel som mať najväčšie auto. Chcel som si kúpiť najhlasnejší Harley napríklad a tak ďalej. <laughs> Hoci čo. A tieto veci nie sú zlé, ale nesmú sa byť s tým, že aj Boh má nárok na tvoj život. A keď prídeš na to, že tieto dve veci sa bijú, je dôležité, aby vedel si dať Bohu k dispozícii svoj život. Amen. Je to extrémne dôležité, pretože skutočne požehnanie a rást a rozvoj neprináša to, že človek zrealizuje všetky svoje aj najtanejšie túžby. Bol taký film, možno ste ho videli že dvaja muži boj mali krátko pred smrťou a urobili si zoznam, čo chcú ešte zažiť do konca života. A si to odfajkávali. Morgan Freeman tam hral a druhý tiež známy, Jack Nicholson. A odfajkávali si tie veci. A keď už to mali splniť, nedostali sa nakoniec, jeden z nich zomrel, druhý prežil. Predtým to vyzeralo presne naopak. A možno máš takýto zoznám a odfajkávaš všetko, čo si stihol a tak ďalej. A Ježiš hovorí, že cez to všetko môžeš strátiť svoju dušu. Pretože to není isté, že to privedie ťa k víťazstvu. A je možné, že človek veľa vecí nestihne odfajknúť. Ja napríklad mám strašne rád knihy. A veľa knih nakupujem, dám ich do police a hovorím, keď pôjdem na dovolenku ich prečítam. Alebo na dôchodok. <laughs> ale mám rád knihy a zaujíma ma to, rád by som ich prečítal, ale počas bežného života je veľa vecí, ktoré musím odsúvať stále. Aj vy máte určite také veci. A je to úplne v poriadku a je možné, že skutočne je veľmi veľa vecí, ktoré práve preto, že žijeme pre pána, vôbec nestihneme, ale o nič sme neprišli, máme väčšnosť, máme nebo, máme Božiu slávu. V nebi už nebudeme musieť ani čítať, pre niekoho to je možno oslobodzujúce. Lebo hovorí, že budeme vedieť tak poznať, ako pán pozná nás. Teda tam už nebude treba čítať. Tu nás zase tú núdu rozbíjame čítaním. A je to veľmi vzrušujúce pre niekoho, pre niekoho nie. Ale to sú rôzne typy ľudí zase. Dobre. Takže nech vás Boh požehná. Za prvé, nebuď tvrdohlavý. Za druhé, neboj sa vodcovstva. A za tretie, neboj sa pridať k vízi iných ľudí. Boh ťa požehná. Amen. Môžeme sa postaviť. Ideme sa modliť.